Kde si? Povedz, že si ho hitla. Čo? Však si ho hitla. Aspoň možno troška. Neviem, ale asi nie. Poď do ňoho. Není hore. Pozor, v okne, dajte po okne. Vypíči. Pozor. Prečíš? Poď, zabij ho. Hej, pokúšam sa, ak nevidí. Nie. Poď, streľ do ňoho. Chod na to drevo, čo je... Alebo tak. Alebo, aj tak sa dá. No. A poďme do ňoho, obidvaja. Pozor, má svetlúku. Pozor, bacha, hitla som ho dvakrát. A ja. Hej, ty ale nie, je hitnutý strašne hitnutý. Skry sa. Má tak možno 5 HP. 5 HP má. 5 maximálny. Skry sa. Hovorím, že sa skry. A nikúde mu strane skryte sa komu. Ty? Mal 3 húbka. Vážne? Áno, naozaj, mal 3. Sorry. Už som hore. Nie, už ide ku tebe. Pozor, tam je. Čo to skryca? Skryca je to, že neskapať a tak, aby ťa nenašiel. A nie, že tak, aby ťa našiel a ešte, aby si skapala. Zabila som ho, nie si rád. Ja len som ho 4-krát hitol, tak asi prečo si ho zabila? Ja neviem. Pozor, hore je. Idem dole. Pozor, už je u seba. Neviem. Ja som ho nerád hitol. Mám ho. Vyhral som. Vyhrali sme. To možno. Možno určite. Dobre, nejde sem. Nie. Už som zmenil názor, keď som videl tam, že 153 na počítači. Čakaj. Poď už sem jeden, tu už chce hrať s nami. Čakaj. Keď chce, tak počká. Ale on... A tak... Ty si kde si? Tu si. Ja, kde si ty? Poď už. Tu si. Poď už. Tu som. Veď to nikto není. Ale tam ty nie, tento čavo nie, nejdeš proti nám. Poď. Mohli z 1v1, poď sem tak. Poď 1v1. Nie, von. Áno, nie, poď sem, že... No poď už. My sme slabí. Ale oni sú spolu, títo dvaja. Jaj. No poď už. Čo tam to píše? 1v1, nie. Opa! 7, no poď už, daj play. Guli. Come here. No, choď už. Choď tam choď ty. Bože, tvoj integrovaný čávo. No, môže. Lebo keď poviem, že come here, tak oni si myslia, že máme toho jedného týmu. No, tak. Toto sú ľudia. Čo je s týmto? Tým. Je to čierne. Rasistické. Počkaj. Uí. Tak trošku som dochol. Ty si dochol. Tak Ja trošku. Ale boli nahitovaní, aspoň kus. Kde sa do kúšu head? To strašne dáva málo. Na hit. 37,5, to je dosť veľa. Nie. Jak ma zabili? Poď. Že by streli do noči, to asi nič. Asi nie. Neviem, to vážne. To je 7 reálne.
Mohli by sme ich trošku tak zabiť. Nemyslíš si? Myslím. Ale prečo 75 minus mi dá? Hej? Nie, to... A ja som skokol. Ale nemyslíš vážne, že nemám ísť proti dvom. Ale oni sú nahitovaní. No Ten to tam, ten je. záhoj, nahitovaný. Nahitovaný. On má tak 2 hápka. Minimálne, či maximálne 2 hápka. Ale ty trefíš. Pozri, koľko majú. Málo. Ale toto... No to podľa mňa sa im vymazal účet a boli určite stovkoví. Minus 75? Čo? Minus 75? Čo? Nič. Je minus 1. Dobre. Teraz toho deviatkového. Neverím tomu, že je deviatkový naozaj. Daj si niečo na ďalku, prosím ťa. Nie, to je na blízko zbraň. Čári, niečo na ďalku si daj. A čo? Neviem, tu začne točničku alebo kuču. Poď, dáš to, Simon. Je dobré. Neviem, kde je. A nie. Minus 75? Hore, pozor. Jak? No, ale sa ako dosť. Ako mohla by si trošku ako začať hrať. No, ja hram. Áno, ale Cari, keď je mapa na diaľku, tak na čo ti dávaš niečo, čo ti dáva na blízko? Pozor, Počujem, rozstýčky. sem. Nemali pocit. Čujem, noc. No veď to som dala, ale ty si nechcel ísť. Si oný. Niečo iné dal. Nie, ale potom Cari, keď si dávaš niečo, keď mi mapa na diaľku, tak na čo si dávaš niečo na blízko? Neviem, len tak. Ale to nič nezabiješ. Zabijem. Čo? Ja už poď hrať. Veď hrám, nevidíš? Nie. No tak, ja neviem. Vidím, typka ide hore. Dám mu, bacha. Prečíš? Majú tu zelenú sivú guľu. No veď vidím. A už nemajú. Hitujem ho. Aspoň kúsok. Čari, poď sem, kde som ja. Ja idem hore, hej? No tak choď hore. Na čo ideš hore? Pozor, Simon! Sem poď. Dobre, minus. Viem, kde je ten druhý. Dúfam, že nejde ku mne. Nie, máme si minus 75. Vonkaj, nechod tam. Áno. Uj. Eliminate. Dobre. Poď. Idem hore. A už som tiež hore. Prečí to spadol. Trepal si sa. No poď, ja som hore. Neviem, ja tu jedného chcem nahitovať aspoň. Prečíš? Nie, ja som to chol. Nahitoval si ho aspoň kúsok. No nestochol som, ale... Príď, deť zo strany na stranu. Áno. Eliminate. Čo zapárate, obidvaja? Ako muchy dve sú. Vieš, akí sú rýchli.
2 muchy, 1 ranou. Hej, vieš komu hovor. Poď sem, ja idem snajpiť. Nie, nesnipe. Simon, opačne, lebo ty máš tú zbraň. Simon, Tu tam. Simon ide na rebrík. Ja som sa strepala. Dobre, som hore. Nekoč, kotá, iba čakaj na ňo. Ní. Tak Simon, na čo čaká? ty si Dostám zdopol. tak. Ty si Ja ti poviem, zdopol. kedy pôjdu. Juj. Mucha jedna. Dobre. Prebij si. Bro, kill her. Áno. Mucha jedna. Mucha Dobre, poďme tam teraz rýchlo, poďme rýchlo hore. Nebudem snajpovať. No to je dobré. Dobre, už mňa aj nahitovali. Super. Nevadí. Idem hore. Nechod tam, lebo zabijú ťa. Počkaj, ja ich zabijem. Počkaj, idem odzadu. Idú hore. Áno. Dobre, zdochol som. Čo si? Hore sú? Áno. Super. Vieš čo? Poďme takú taktiku, že poďme rýchlo hore a zostaňme hore. Nepojeme ani na strechu, ani nikde, len zostaňme hore. Dobre, Na no, schodoch. A skúsa, aby ťa nehitli. Aby sme mali taký 100 HP. Rýchlo! Tu som. Nohy tu už. Jak si vykrútil, no máš tu vlevo. Juj, Simon. Tu sú obidvaja. Dole sú. Mám ísť dole? Môžeš ísť, ak mi chceš pomôcť. Fuj, muchy jedny. Kde je? Málo HP má, naozaj má málo. Zo 20 môže mať. Ten áno, ten čo je pri tebe. Prečo? To som vravela. Mňa zabil ten Elliot, ten červený. Na počítači. Mám nápad. Pre zmenu poďme do mojej skríše. Tuto. Ja idem snajpiť. Idem snajpiť. Pri studni. Áno. Som si toho vedomý. No to je dobré. Ono mi išla to RPGčko a ono to do stromu spadlo. Hore je druhý. Oni ma nevidia, ja som čierna. No čierny skin. Nie, slepota. To ty si hodila, či oni? Oni. Máš šťastie. Fuj, špina jedna. Kto to bol? Dement. Áno? Hore. Dobre, mám 3 HP. Len tak pre informáciu. Ak by si chcela mať takúto informáciu, tak dal som ti ju. No nechcem ani počuť len. Áno, hore, na streche.